Sersen vlastne musel urobiť ten háčik, pretože Slepišov potom vyhratom súboji si to namieril až k Štepánkovi, ktorý práve teraz inkasuje. Za 2 sekundy dokázali hostia využiť tú presilovú hru, to je neuveriteľné. A kto iný? Kaprizov. Zase tam bol. Už šiel to kaletila na lat. Ale hovorí sa, že sa nedajú za 2 sekundy dať gól a tu sme to videli, aké to jednoduché, ale asi myslím, že tento moment pravdepodobne aj Štepánek trošku podcenil. Raz, dva. Jednou rukou prakticky kolenačky. Kaprizov takto dáva tretí gól, završuje hetrik a my môžeme len zatejskať jeho streleckému umeniu, pretože či už to bol ten backhand, potom teč, alebo tento gól jednou rukou, jeden gól krajší ako druhý. Napriek tomu, že Slovan prehráva 1-4, vidieť takéto majstrovstvo, takéhoto hráča, to je zážitok.